Tento podcast vám prináša realitná kancelária Direct Real. Pohodlne sa ostate vo vašej pohovke a vypočujte si tú našu. Pohovka! Ahojte, vítam vás pri ďalšom podcaste. Dnešným mojim hostom je pre mňa veľmi špeciálna žena. Nielen farbou svojich vlasov, oh. svojim humorom, ale aj tým, aká je a čo všetko v živote dosiahla a zažila. A o Opäť ju vyspovedám a celá naša pohovka je o tom, že nám povieš aj to, čo by si nechcela. Takže vítaj. <laughs> ďakujem, že ti poviem, čo by som nechcela. A to, tak, to, to tak nenápadne, od... ja sa k tomu dostanem. Pod Prahovo. No, prvá moja otázka vždycky tým, že pohovka uh, v, vo veľa ľuďoch evokuje domov, tak uh, začínam vždycky témou domová. Uh -huh. A čo pre teba ako dieťa, keď si predstavíš samu seba ako dieťa? Zvládaš, ešte? Ja som si myslela, že sa ma spýta, že ako mám pohovku doma, mm -mm. lebo ja mám veľmi špecifickú pohovku doma. Pamätáš sa, keď, keď Plačková bola na takom... Nechcem sa na to pamätať. Ale skús. Dobre. <laughs> bola na takom castingu, na takom bielom gauči koženom ano. a natírala sa tam olejom. Ano. Ja presne ten istý gauč mám doma. A tiež tu, sa na ňom natiera. Doma. Istú a to už sme teraz, že ti poviem aj čo nechceme. Ne? <laughs> <laughs> Nie, dobre, skúsim sa vrátiť späť na začiatok. Teda ako dieťa a ano. domov. Kde si vyrastala? Mali sme zelenú pohovku v Petržálke. <laughs> ty sa neplneš sa v tej pohovke. Si povedala, že to je celá o pohovke. Nie, o domove. Mali sme normálne trojzbový byt v Petržalskom paneláku klasickom. A ty si jedináčik? Áno. Dobre. Čiže keď sa povie domov, ako dieťa. Ja to stále hovorím, že u nás, napríklad, keď sa povie, že mňa by sa niekto opýtal, že domov dieťa sú palacinky, lebo moja mama vždy v nedeľu robila palacinky. Že máš ty niečo také, že ja neviem, nejaký poster, jak sa to povie po slovensky? Plagáčik. Plagátik. Áno, <laughs> pardon. Poster. Plagát, áno. Uh, á, mám posters. <laughs> Nie, že nejaký plagát, alebo pohovka zelená, alebo niečo, čo, čo je pre teba, že domov. Aha, počkaj, čo je pre mňa domov? Ty si to máš normálne takéto ťažké otázky. Ja som si myslela, Strašne. že to pôjde len taký flow, že len tak, že čo, čo, koho čo, hejtujeme to, Hej. to, to, to za chvíľku, neboj sa, to príde nakoniec. Nakoniec budeme hejtovať Áno. No počkaj, čo je pre mňa domov? Ty vieš, čo asi vône sú pre mňa domov? Asi, asi všetko, čo, čo súvisí s detstvom a s mm -hmm. domovom, sú u mňa vône. A aká je taká najvýraznejšia vôňa? slížiková polievka slepačia. To je pre mňa taká mm, to mi Pripomína, no že som hladná. To je no. výborné. Keď si bola dieťa, stiahovali ste sa, alebo ste boli vždy iba v tom jednom trojizbovom byte? My sme bývali v Devinskej novej vsi, keď som bola malá ale to som podľa mňa mala rok alebo koľko. Mala, úplne yeah. dvojročná možno. A vtedy sme sa presťahovali do Petržalky, čo tam vtedy budovali. Uh -huh. cel, celú Čiže To ešte čtvrť. nebola taká tá Petržalka, že výklenky a, a tieto veci. No výklenky tam boli, oni to budovali tie domy aj s výklenkami hneď. To ne, ne, nebolo, že budovali výklenky v 90. rokoch, okay. aby sa malo kde ulice. A ty <laughs> Nie, si chodila do výklenkov? Do výklenkov, jasné, všetci chodili do výklenkov. A čo si robila vo výklenkoch? To sme už zo slížikovej polievky sa teraz sme prepracovali. Akože, až k vyklenkom. Až hneď k vyklenkom. My sme k vyklenkom, normálne to sme mali pod domom, čiže to sme akože nemali ďaleko a my sme tam chodili fajčiť. No, fajčiť fajč sme chodili, hej. A fajčila si tak, jak to prišlo všetko, hej? Počkaj, fajčila som, tá, otázka ináč podprahová. <gry> Bola hnusná, že prepáč, vrátim sa späť k tvojmu detstvu <gry> a slížikové Nie, normálne poliúke. som fajčila kusovky, čo sa vtedy predávali. Fakt, kusovky? Kusovky sa predávali, Áno, ale za aspoň malborky desiny alebo 50 niečo. 50 Sparty. S party som fajčila. To bol akože z party bol taký ten, taký ten to strop. Dn, strop alebo dno, mm -hmm. nazvime to. A Marsku si skúšala niekedy? Marsku som skúšala, keď neboli sparty, ale vždy len preto, že niekto mal akože v party, nie preto, že by som si išla kúpiť cieľenie Marsku. Potom som fajčila také tie ívky, to boli krásne cigarety. Áno, také 120 20 s kvetinkovým áno, filtrom. Áno, hej. Aj, to si aj ja pamätám. Hej, hej. Dobre, vrátim sa späť k tomu domovu a slížikovej polievke. Áno. Tvoje rodičia žijú stále spolu, ja viem, že sú stále veľká tvoja opora ano. Bolo obdobie, keď si si hovorila, že máš fakt že najhorších rodičov na svete? A to si asi každý hovoril podľa mňa, to je, to je podľa mňa ako prichádza ruka v ruke s tou pubertou Myslím, Hej. že to je vtedy sa tak ako nejak vymedzuješ voči tým rodičom a to k tomu patrí že A mala si a, ťažkú pubertu? Hľadaš tú identitu podľa mojej mamy som mala veľmi ťažkú pubertu. A hej. podľa teba? Podľa mňa, podľa mňa som nemala takú ťažkú pubertu. Ja si myslím, že to mám tiež, ak ty, že akože my to tak necítime. Áno, áno, bolo my sme pre nás podľa mňa v poriadku. Že? Ťažké. Hej, áno. pre tých rodičov to bolo skôr neúnosné, podľa mňa. No a ty si vlastne rodič. Máš Teraz ja som už dvoch, dvoch či, chlapcov. Ktorí ešte nemajú pubertu. A nemajú sa, ešte? Nie, tak majú, sú maličky, no, 9, no, tak 9 prepač, a 6. Ty máš o rok mladšieho, no. jak je môj, a ten už teda prvú pubertu chytá. A on mi to dokonca povedal minule, že Mami, vieš, ja už mám bubertu. Ja už nemôžem sa s tebou takto túkať. Ale nie. Nôž Áno, Áno. No do srdca, po Vieš, ja mám druhé ešte zatiaľ, takže nahradzam to. Ale povedz mi ty ako matka teraz, že pýtam sa to každej maminy a tatina, že je domov a potom si donesieš domov dieťa, že čo je tá najväčšia zmena v tom domove? Či už sú to rozhádzané plienky, flášky, niečo, proste čo, čo ti zmenilo... Alebo pre teba vôňa? Zrazu ten dom voňal inak? Alebo tak čo bolo to? Takže plienkami celkom zásadne. <laughs> <laughs> Áno, dobre, ale poďme niečo také akože pekné povedať. <laughs> tak je to, to už Čiže je úplne iný domov, keď ty vytváraš ten domov pre no. niekoho, to už nie si tam ty, akože to dieťa na tom gauči, ktorému nosia na, okolo pohovke. Ktorého, na pohovke. Tak sa to Aha. volá spisovne? Nie, ale táto sa volá toto sa volá pohovka. Čiže už nie dieťa na tej pohovke, ale, ale okolo ktorého sa všetko točí, ale zrazu ty si v úzadi, mhm. ty si ako keby už ten menej podstatný človek a už nie si centre toho diania, lebo v centre toho diania je zrazu to tvoje dieťa a ty si ten, čo robí okolo celý ten servis. Tak, myslím si, že to je A keď je si taká... budovala svoj domov alebo mala si doniesla si, si domov malého, chcela si uh, si doniesť niečo z toho domovu, ktorý si poznala od tvojich rodičov, že, že bolo niečo, čo si si povedala, že toto chcem aj ja mať, ako keby nejakú, ja neviem, pravidelnosť, nejaký pohovku, nejaký <sík> banku, niečo, čo, čo bola u vás doma tradícia, chcela si si ju preniesť. Rozmýšľam, podľa mňa to sú také veci, o ktorých ani nejako neuvažuješ dopredu, ani, ani, keď sa dejú, že si prenášaš tie veci, mm -hmm. tak to nie je preto, že by si to tak chcela, alebo že sa tak rozhodneš. Ale že si naučený. My sme skrátka naučení, máme tie, tie veci vtlkané do nás, alebo nepoznáme nič iné, lebo však poznáme len tú svoju pohovku a ten svoj domov, čiže to je jasné, že si to prenášaš automaticky. A, a tým, že ja som mala to šťastie, že som vyrastala v jednej naozaj dobrej rodine, súdržnej rodine, kľudnej rodine čo v dnešnej dobe nie je samozrejmosť, tak, tak pre mňa ako keby tento vibe toho kľudu a toho nejakého porozumenia a tých debát, lebo moje rodičia sa vždy strašne veľa debatovali, aj do dnešného dňa debatujú o športe, žiaľ. Čiže tam ja nemám... Ty ja... tak ako poslucháčsky sedíš. že? K prispieť, ale, ale skrátka, akože vždycky tam bola taká tá silná komunikácia aj takéto silné partnerstvo, tak to je niečo, čo, čo ani som neuvažovala a, a chcela som si to preniesť do toho môjho domova. Čo nebudem teraz akože úplne rýpať do tejto témy, ale neviem, či úplne sa ti to podarilo? Preniesť si ten kľud a tú komunikáciu Aha. a ten súzvuk vieš, a... no. <laughs> asi sa mi to úplne nepodarilo. Ale vrátim a sa k tomu rozhodená. neskôr. Mm -hmm. uh, ja by som sa chcela opýtať, ty si uh, mala domovy kde? Žila si aj mimo Slovenska? Povedz mi mm -hmm. také najvýraznejšie krajiny, že kde si žila? Najvýraznejšie, tak Izrael je dlho? dosť výrazný, ano. myslím si, to keď povieš, tak v ľuďoch hneď nabehnú nejaké emócie. Izrael je stačil, len keď povieš že Izrael, tak ano. každý má nejakú emóciu, pozitívnu, negatívnu, ale tá emócia tam je. Potom som žila dlhová v Austrálii, tam má ľudia až tak nemajú to nejak z... Vieš, ja to mám prepojené. veľmi emočne prepojené. A Austráliu? Ty kokos hád a dovidenia. Je aj takto to ty máš? Ja by som v živote mhm. do Austrálie nešla, ani keby mi niekto zaplatil. Ja som tam bola x rokov, ani jedného hada som nevidela. Tak Česná ani slava. ja by som ho teraz nevidela, ale <laughs> viete ako, proste hady a pavuky, uh. ne. Dobre. Až že... tak, že by si kvôli tomu mm -hmm. nešla do Austrálie? A že hady pavuky máš aj tu? Nie, nemáš. <laughs> nemáš. Ma, maličké. Nie, nemáš. A poďme o tejto témy. <laughs> nemáš. Na Slovensku nežijú ani pavúky, ani hady. ty máš takúto fóbiu? Mm -hmm. Ja napríklad, my sme boli uh, raz v zahraničí s mojim mužom a on sa pomýlil, že sme nešli na opičiu show, ale zobral ma na hadiu show, lebo to nevedel. A ja som dostala taký šok, že som sa nevedela nadýchnuť a začal som strácať farbu. Nemyslíš vážne, to no, máš brutálnu fóbiu. Aj ale môžeme máš... sa vrátiť k tebe, Áno, počkaj, lebo ja počkaj, ja som počkaj, za sebou, ja som zase povedala niečo, čo nechcem. No? Počkaj, že kto to, to... Ale ja viem, počkaj, povedz ty, z čoho máš fóbiu. Nie, lebo to je, že nie, ty nie. si myslíš, že stra... ja poviem, áno, Dobre. poviem, a teraz je trhá, poviem, nech no, poviem, už to povedz, áno. poviem vám to, áno. Ale, ale tá fóbia, že to sa vlastne diferencuje, to sú stupne. Ty máš, môžeš mať aj ja taký že strach, môžeš mať aj že odpor k niečomu a potom presne to, tá fóbia je to, keď ty si predstavíš tú vec alebo Lá. situáciu alebo toho tvora, z ktorého máš ten, ten strach, stačí, že si to predstavíš. A no. už, už cítiš, ako keby na tej fyzickej... Úplne, úrovni úplne zmenie. sa mi, No hej. Ale ty máš, akože, dosť zvláštnu fóbiu. Ja viem, o dvoch. Teda o mám, ja jednu mám len. No, akože, jedna je silnejšia a druhá je tiež... Akože... Počkaj, no jednu mám s holubou. No. A druhú nemám. Mačky. A to nemám fóbiu. A to sa to len bojím, že mi skoče na krk. No, mám tak to že... není fóbia, len ti skočí. No ale ty máš fóbiu stres. s holubou. S holubou mám re, takú fóbiu, jak ty z tých pavúkov a z hadov. A jak hadol. toto vzniklo? Neviem, ty vieš, ak u teba toto vzniklo? Nie. Čiže o, nevieš, som ne? myslela, že mi povieš. Nie, a nie, dobre, ale holuby máš všade. A pavúky a hady tiež. Ale to nie, ne, tak nejdem do mesta, ne, nebehajú tam proste pavúky. Teda oni no, nebehajú, oni plazia sa. Ale sú aj v meste. Dobre, môžeme sa vrátiť k tomu, že si žila ešte v Austrálii, <laughs> kde si ešte žila. Nie no naozaj je to mám strach z tých holubov, ale ja som aj aktívne niečo pre to robila, lebo si myslím, že nie je úplne OK, keď niečo má nad tebou kontrolu, keď no, ako to keby nie, je vôbec nie je to okay. úplne, alebo niekto má nad tebou kontrolu, alebo niečo má nad tebou kontrolu. čiže ja som to aktívne riešila, napríklad tých holubov, že som išla aj na nejakú terapiu, aj som išla do nejakých takých tých hypnozových záležitostí. ja som to v žiadnych totálne super novinových článkoch nečítala. Že čo? Že Vera Výsterová má problém s holubami. Alebo koho to zaujíma? Mňa? <laughs> Lebo si moja kamarátka. Však dobrá. <laughs> tak vieš, keď nemáš čas, si to prečítam. Hej, ja Nie. si myslím, že ľudia majú dosť svojich starostí a že, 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 niekto má nejakú fóbiu. Každý, takmer každý má fóbiu. Tuto, pozri sa túto našu publikum. Si myslím, že máte nejakú fóbiu? Nič, nič ale nie. Fakt, no. ja som si myslela, že každý. Tak len my sme divné. Mm. A, dobre, čiže uh, fobia holubov, normálne hypnoza? Hoci čo, jasné. A, a, a do nič? istej miery, áno, áno. Do istej miery mi to pomohlo, aj pomáha, že už to nemám také, že ako predtým, že som videla holuba a ja som prešla na druhú stranu cesty. Mm -hmm. Potom... Dobre, a napríklad, ako to vnímali deti, keď ty si zbadala holuba a začala si strašne utekať preč? Teraz ma chránia, práve, že? Normálne ma ochraňujú. Pred holubami. Hej, hej, si povedla. pozor, holub, ochraň mamu, hej? Ty, Naozaj, že to je A to je super, deti sú úžasné. Hej, Hey, deti sú úžasné. Ja som sa bála, že naodoby ako keby nasali tento môj strach, mm -hmm. takže ja som im to chcela aj zatajiť, že sa bojím tých holubov. Ja, A to úplne dá. A ne, ne, nedá sa to úplne. No, lebo ja keď som myslela, že poďte, ideme na druhú stranu, že prečo máme Ja že, ale no tak, poďte. Potom ešte, keď boli v kočiku, to malo výhodu, že keď tam bol nejaký holub, tak tým kočikom. som akože, akože rozrážala. rozrážala. Hej. Buchla som teraz do mikrofónu, vadí to? Vôbec Nevadne. Čiže to som to malo výhodu, ale potom, jak deti zistili, že sa bojím tých holubov, tak už boli. Ale je to neuveriteľné, ale, ale mi to normálne ako keby ustupuje tá fóbia. Fakt mi to Fakt? ustupuje časom. Mhm. To je že, že Nie, že by som ako, že bola nejaký fanúšik. Toho, alebo čo od tých zvier, nemôžem ani povedať názov. Bože, z toho Do strieľa Ale mestriasa. Dosť, dosť to ustupuje, fakt. Áno, ja predtým, počúvaj, predtým, ja keď som videla, že len obrazok holba v nejakej knižke časopise, tak mne bolo, fyzicky ti príde zle, tak jak tebe príde z tých stvorení, tak mne fyzicky, že ma no akože no. pod srdce, zlečie, traseš sa a teraz napríklad, keď vidím... v dnešnej vidím, dobe sa to vieš, jak bola korona. Vieš, to, to, to všetko no. tieto, to, to som skúsila, nevyšlo, nevadí. A, dobre, ja ešte sa vrátim späť k tej Austrálii. Tam ano. si žila koľko? Tam som žila podľa mňa nejaké dva roky alebo tri roky možno. Dobre, a Izrael, Austrália a ešte kde si žila? Ešte teraz som žila tak dlhšie v Amerike, ale to... Nie je úplne dobrovoľne. Úplne nie dobro. Áno, a nebolo to až nejaké také akože dovolenkové. Ne, nebol to taký ten príjemný a Ty si tam pobyt. vlastne žila teraz v Čikegu. Hej. A tam teraz boli tie, uh, tie zvláštne situácie, čo sa tam diali, rasistické. A ty si vlastne bola, keď, keď to bolo také najhoršie tam uh -huh. v tej Amerike, lebo ja viem, že som s tebou niekoľkokrát volala a hovorila si, že tam normálne proste sú zabednené obchody a takéto uh -huh. veci. Uh, je iné, keď to vidíš z obrazovky a iné, keď si vnútri. Mala si strach? Fúha, ja som mala, hej, mala som obrovský strach. Ja som žila v Izraeli počas možno, že aj intifády, mm. aj keď tam boli, už, už začali, povedzme, nálety, keď mm -hmm. sa tam chystala intifáda. Čiže, ale vždy som vtedy nejak ušla, mm -hmm. vrátila som sa, ušla. Vrátila som sa nazpäť domov, lebo kto lebo chce byť dobrovoľný v takejto situácii, keď mm -hmm. máš možnosť ja niekde nie. odísť, ako sú ľudia, ktorí nemajú možnosť odísť, čiže musia to skrátka žiť a musia sa s tým nejak vyrovnať. Ja som mala šťastie, že som sa mohla vrátiť vždy na Slovensko z toho Izraelu. Takže, takže zažila som už takéto situácie, kedy ti nie je všetko jedno, ale tu v tejto Amerike to bolo iné v tom, že v Amerike sa cítiš bezpečne. Mm -hmm. Absolutne bezpečne. Vážne to je, aj keď si v nejakej horšej štvrti, čo som párkrát zabudila, alebo v tom Chicagu sú aj tie slamy. A... Áno, hej hoci aké tie štvrte také naozaj stí, že tam máš tie, ten z toho vlnitého plechu tie strechy a, a bojíš sa tam vystúpiť z toho auta, že sme sa tam nejak dostali do tej štvrte, lebo sme zle odbočili. Ja som navigovala, takže... Ano. <laughs> tak chápem. <Ano. laughs> takže sme sa ocitli na rôznych miestach. Ale napriek tomu tam nemáš taký strach. A potom, keď začali tieto nepokoje, že sme tam mali celú deň noc helikoptery mm -hmm. nad hlavami, uh, videla som ľudí, čo išli okolo toho domu, kde sme bývali, čo išli na tie protesty. Mm -hmm. a tým, že vie, že v tej Amerike môže byť naozaj hoci kto a, a hoci aký paklo zbraň. No veď práve. Tak mi nebolo všetko jedno a naozaj som sa bála. Veľmi mm. som sa bála. To, to je, je to zvláštne, lebo v podstate akože my sme už vyše roka zavretí všetci v lockdowne. Ty si lietala počas toho lockdownu, ale nie preto teda, že by si mala záľubu v testovaní lietania v rúškach, ale preto, že si sa snažila získať späť svoje deti, čo sa ti vďaka Pánu Bohu podarilo. Mm -hmm. Gratulujem. Ďakujem. Stále ťa to veľa síl. A, a peňazí. A peňazí, áno, a veľa ďalších iných vecí. Ale m, stretla si sa aj s takými názormi, že tak keď sa tam bojíš, tak tam nechoď, alebo čo sa tam trepeš, alebo čo proste m, boli ľudia, ktorí ti aj ako keby závideli, vyhadzovali na oči to, že ty lietaš do Ameriky za úplne nepríjemnou vecou čo ti ja viem? Ako, myslím si, že tým, že ja robím túto robotu moderatorskú, koľko roku? 20? To myslím. sa nehovorí. No tak 20, tak 19. Dobre. Tak to už sa hovorí. No, no. <laughs> tak 19 rokov. Tak... Ja to robím už skoro druhý deň, no. no <laughs> takže presne, presne kohodine, sme na rovnako. Takže presne vieš, o čo čom hovorím, že, že, toto si už skrátka nepripúšťaš si to, čo si myslia iní ľudia, ktorí ťa ale že vôbec nepoznajú, ktorí o tebe nevedia absolútne nič, ale tým, že si v ich obyvačke alebo mm -hmm. v ich rádiu alebo v ich aute, tak skrátka na teba majú nejaký názor, lebo si súčasť ich života niečo hovoríš a preto logicky majú právo ťa a súdiť, mať na teba názor, mať v tebe nejaký, nejakú vzťah. emóciu, a nejaký vzťah, čo je úplne jasné, ale kebyže to riešim a kebyže hmm. sa tým zaoberám a kebyže si čítam internetové diskusie v novom čase pod každým článkom, tak sa zblázním. No tak to. Takže, takže tým pádom ja, možno, že to riešili ľudia, možno, že to neriešili. Teraz ma Šarkan mi volal včera a volal ma do tej svojito OK show a on, že, vieš, mali by sme tak už naozaj na rovinu povedať tým ľuďom, že ako to všetko je a ja, že čo myslíš že vieš, lebo tak ľudia majú na teba rôzne názory a na celú tú kauzu. Ale... Že, ich, <laughs> jaké rôzne názory? A on že no majú, ty to vôbec nesleduješ? Že... Nie, ty to vôbec nesleduješ. Že... Ja a ty niekedy, keď chceš niečo vedieť, tak sa vás pýta, že vážne toto mne hovorili a ja, že vážne. <laughs> ale ja to na tebe absolútne obdivujem, absolútne, lebo ty si... Na... Mne, nie, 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 ty si napriek tomu, čo všetkému, čo sa stalo a to nie len to, že ti niekto uniesol vlastné deti, ale aj ten vzťah predtým, to však povieš, keď budeš cieť, je to, že ty si stále usmiata. Ty akože... Ale ty si zláta. nie je to preto, že ma nevidíš? Ja ťa počujem. A viem, a... keď hovoríš takto. Ale vieme, keď hovoríš takto. Vieš? Nie, a ty proste... si zláta. Lebo ty, ja, ja, to, ja to akože jeden z milión dôvodov, prečo ťa mám rada a si naozaj cením toto naše kamarátstvo je, že... Lebo ťa nevidím a môžeš ty byť si pri mne. Ty si ma videla, Stefa. keď som moderovala Deku v roku 2001. <laughs> <laughs> <Okay. laughs> okay. Počkaj, ja som mala v roku 2001 ty kokos. 14 rokov. To ja som takéto trapné kanály ako deka nepozerala. Ale raz si mi to povedal, že no, si dobré, tak vypili nejaké drinky a povedala Ale že si mi, pozerala som, mi, som MTV, pozerala v MTV som hlavne pozeral. Môžeš mi tu prestať kaziť, prosím ťa, <laughs> moju imič? Dobre, no, vrátim sa späť k tej Austrálii a Amerike. Ale tým, že to Vráťme sa k Austrálii. K Austrálii, Amerike a Izraelu. Áno. Čiže v podstate si mal ako keby 4 domovy, Hej, keď si to ano. tak zoberieme. A v čom sa to líši, to ten typ bývania? Že Čo je typické vlastne, túto pre nás sú paneláky, trojizbový byt v Petržalke, hej, alebo proste väčšina ľudí býva takto. Uh -huh. A čo ja si myslím, že v Amerike nie sú úplne akože... Mm, bežné úplne takéto domy alebo sídliska, ak sú u nás, či milím sa? Nikde, ne, ako toto je špecifické pre východnú Európu a strednú a východnú Európu, tieto postkomunistické mm -hmm. krajiny, kde bol jeden architekt, myslím si, a, a tento vlastne celý ten mňa niektorí ešte teraz, podľa mňa, tak doraba. Ale, ale tak rozdiel je v tom, že, že napríklad Amerika a Austrália sú obrovské krajiny, mm -hmm. špeciálne Austrália, kde žilo vtedy 20 miliónov ľudí na... Mm. na veľkosti, čo, čo, čo je obrovský kontinent, gigantický, čiže tam máš strašné miesta. Tam Hej. máš hrozne veľa priestoru a, a podľa mňa inak sa ti žije a to si asi ani neuvedomieš, že, že dobre, že teraz tu mám veľkú záhradu, mám to 150 m2 mm -hmm. a sused má toľko isto a ten vedľa má toľko isto. A že si to neuvedomuješ, ale skrátka sa ti tak inak dýcha, keď, keď nie si stiestená no, a nepočuješ suseda vľavo, vpravo a pod tebou. Inak sa ti žije, inak sa ti dýcha. A ten pocit tej slobody podľa mňa je naozaj často ako keby daný práve tou veľkosťou toho priestoru, ktorý obývaš. Fakt si to myslím. Fakt, čiže ty sa vlastne, keď si žila v Austrálii, ono to môže byť ale aj tým, že si bola v podstate bezdetná a bez záväzkov, alebo asi taká voľná. Áno, ale napríklad som bola v Japonsku, kde sme robili takú taký cestopis, alebo čo, tak, taký, takú to si show. Sa... So, so svojím bývalým frajerom, nie? Áno, to sme mm -hmm. cestovali po, po krajinách a toto sme boli aj v Japonsku, kde je napríklad zasa strašne veľa ľudí na malom území, mm -hmm. ktorí žijú v stiesnenie tri generácie na 40 m štvorcových v maličkom byte a oni napríklad, takisto tá mentalita japonská je veľmi uzavretá, mm -hmm. je veľmi stiesnená, máš tam emócie, absolútne nesmieš vyjadrovať pri pôrode, nesmieš kričať, lebo sa to nepatrí napríklad. Hej, že oni, oni sú napríklad, si myslím, že v tom vnútornom nejakom uh, svojom žití absolútne neslobodný. Aj keď ako je mm -hmm. to fascinujúci národ, aj mentalita, kultúra a čo ja viem čo, ale oproti tej Austrálii sú oni úplne neslobodní. A fakt si myslím, že to je definované ako keby tým priestorom, ktorý, v ktorom žijú a v ktorom sa pohybujú. Že my Aha. Hej a tá, tá Austrália je slobodná aj tí ľudia mm. sú tam úplne slobodní voľní, taký fakt ako freestyle a, a myslím si, že z veľkej časti je to dané aj tým, že, že je tam veľa miesta A keby si si mala vybrať, že máš absolútne neobmedzený budget, neobmedzené možnosti <laughs> ano. ale môžeš si vybrať jednu jedinú krajinu kde budeš žiť a už ju nikdy nemôžeš opustiť že budeš iba tam, aj s deťmi samozrejme, rodinou, kde by to bolo? Čo povedala Mirková? Toto som sa aj nepýtala. To sa nepýtala? <laughs> Toto ma až pri tebe napadlo, lebo ona nie je taká cestovaná. Ale ja som nebola úplne všade, takže ťažko Tak povedať. ale z tých, kde si bola. Z ja napríklad krajín? presne viem, kde by som chcela žiť a v živote som tam nebola. No povedz. Teraz v Dánsku. Lebo? Lebo je tam vynikajúci školský systém. Do konca života, že by si chcela žiť v Dánsku? Tak už čo mám robiť? Už si deti by mohli odísť, iba ja by som tam zostala. A no, je tam že... Lego môj muž, toho by som ani nevedela, že žije doma. Hej, lenže v zime tam máš akože dve hodiny slnečného svitu. No tak to, to mi vôbec nevadí. <laughs> ja, ja nevidím ani, či je svetlo alebo tma, takže. Čiže ty si úplne ideálna na Dánsko, Ja som hej? na Dánsko úplný proste, ja by som bola úplná patronka. Dánsko je super krajina, ináč bola si v Dánsku Nie. niekedy? Ja som bola v Dánsku a ja som mala pocit, že tí ľudia sú tam všetci nejakí nafetovaní, oni sú tak Ty milí. Hovorím, a šťastní. hovorím, že ja som pre Dánsko úplne super. Počúvaj, my sme išli autobuse a sme, sme nejaké zlí, autobus sme nastúpili a ja neviem kam sme sa potrebovali dostať. A opäť sa... si navigovala? <laughs> Šofera autobusu, áno. <laughs> a, sme, a sme prišli za tým šoférom a hovorí, všetci tam vedia anglicky a ja, že prosím vás, že, že potrebujem sa dostať. Už fakt nepamätám, že kam na vlakovú stanicu alebo čo, že o, to ste išli zlý autobus, to musíte ísť na inú zastávku. a ja, že kam máme ísť? On ti šofer autobusu v špičke o štvrtej pobede, po no normálne vypol motor hmm. Plný autobus. Vyšiel s nami von z toho autobusu. Teraz som sa otačal, že či tí ľudia v tom autobuse začnú, začnú one pískať, kameňovať, vrieskať, nič. Normálne, right. že o, turist, stay hmm. don't know. <laughs> to Pán, môžem povedať ako by to vyzeralo u nás na vodič 39 normálne nás odprevadil za rok, kde nás zobral na, a postavil na správnu zastávku je a nastúpil náspäť do svojho preplneného autobusu akože odšoferoval nikto sa, nikto sa vôbec ne, nehádal nehádzal hmm. o zem tak ale to je presne to čo ti hovorím že nie oni prídu takí vyspelí neskutoční sú tí dani a plus ešte počas druhej svetovej vojny pozor f fun fact Fun fact, keď, keď začali vlastne všetky tieto možné príkazy a rozkazy a zákazy pre Židov, tak král Dánsky, s tým evidentne, že nebol stotožnený, ale dokonca aj spravil taký protest, že keď, keď bolo nariadenie, že všetci Židia musia nosiť žltú hviezdu, tak si on dal žltú hviezdu, sadol na koňa a takto sa cez kodaň promenádoval zo žltou hviezdu na svojom kabáte. Hej. Tak vidíš, jak hey. boli vyspeli už vtedy? Hey, boli, boli. A teraz si mi inač brutálne nahrala, ďakujem ti veľmi pekne, lebo toto je vec, o ktorej, uh, áno, jasné, koho by to zaujímalo, ale toto je vec, o ktorej ľudia moc nevedia, <t> ano. že ty si židovka, Áno. čo je samozrejme úžasné, lebo si jediná, ktorú poznám, ale ty si... Ži mhm, fakt, ja poznám väčšinou chlapov židov. Naozaj? Ženy moc nepoznám. Aha. Ale ja som sa chcela opýtať, že ty vlastne reálne neoslavuješ ani Vianoce, ani nič takéto. A ešte aké? No, Silvester <laughs> napríklad. Silvester oslavujem napríklad. <laughs> Alebo ešte traja králi. A ty oslavuješ troch kráľov? Ja dávam vtedy dole stromček. Aha, tak my nemáme stromček. takže no, Tým pádom neoslavujem. Ale neváme. no a toto mi napríklad, že keď si bola dieťa a iní oslavovali Vianoce, uh -huh. že čo vlastne doma, ako, čo ti povedali, ako si to vnímala. Akože ja viem, že pre teba to bolo prirodzené, lebo však iná možnosť nebola, ale aké to bolo v rámci tvojho okolia? Práve, že to nebolo až také prírodzené. Prírodzené je, keď máš Vianoce v krajine, kde má 99% ľudí Vianoce, takže skôr to bolo... Pre mňa to bolo, keď si dieťa, tak nechceš byť iná ako ostatní. A v Petržalke, kde je to vyklánku, také, že akože yes, vo výklenku. Fakt nechceš byť iná ako ostatní. Takže... Čiže ty si nikdy neoslovovala Vianoce? Nie. Fakt? Nie. A, m, dobre, a čo vy oslavujete? Čo, 24. decembra? No nie, tak akože, aké vy máte sviatky? My máme iné sviatky. No však, to sa pýtam že ne, že aké? Áno. Tak my nie sme nejakí takí, že by sme boli... Že by ste digotní, akože... alebo čo? Čiže my tie sviatky oslavujeme tak len zľahka. Čiže vy nemáte také, že si dávate darčeky vôbec? 24. decembra? No, akože tak napríklad. Nie, ale 24. decembra napríklad pozerávam rozprávky, ja vždy to milujem. Všetko, to... že kamaráti mi nosia kapustnice. Čiže ty šalaty. vlastne máš všetko, hej? Áno, no. Marej, to tak veľmi opatrne o tom hovorím, lebo v podstate mám všetko len... Len si akože, akože neslavíte ty kresťanské aktivne ako keby k tomu, hej Aktívne k tomu neprispievam, ale, ale mám všetko. Hej. A hlavne A si myslím, že Vianoce sú krásny sviatok. Fakt. Mi milujem Vianoce. Sú. Ale vieš, aké sú krásne Vianoce? Keď sneží tak to už 15 rokov, myslím si, že sme nezažili v Bratislave, <súdňu> Nechám, <súdňu> tak že mi to vychádza. Ale povedz mi, čo chalani teraz, sama vieš, aké to bolo, keď si bola dieťa a neboli Vianoce, že ako to oni vnímajú? Oni to vnímajú, že skrátka sú Vianoce a, a že to je sviatok, ktorý my nemáme, a to je všetko. Ale zase my máme v tom čase približne plus minus vychádza také, volá sa to, že Sviatok Svetiel Chanuka uh -huh. a vtedy to trvá 8 dní uh -huh. a vtedy sa vlastne každý večer dávajú darčeky deťom. Každý večer. Čiže deti uh -huh. dostanú, akože majú tam garanciu 8 darčekov. Uh -huh. Takže nemám pocit, že by, že by boli ukratení. <laughs> boli hej? Ukrátení, hej, hej, hej. A kam tie veci, prosím ťa, furt dávaš potom po týchto, lebo keďže dvaja chlapci, každý jeden darček, to máš 16 darčekov len na na, na, na decembri. Hej. Potom sú tam narodeniny, Potom meniny, tam na... deň meniny my deti. nemáme. Vy nemáte meniny? Nie. My nemáme. No Harlow, kedy by bol v kalendári podľa teba? Na Henryho. <laughs> to si mal nachystané? Nie, to mám. A Theo je na Teodora, to je 9.9. Ja som, že vieš. som teraz nepovedala nejakú blbosť, lebo ja som chcela, aby môj syn sa volal Teodor. Aha, to Oliver, sme sa bavili. Lenže Oliver je narodený 3. novembra, takže viete ako. Čo? No tak nebude mať tretieho sa narodí a 9. bude mať meniny. Nie? Ja som mu to chcela rozdeliť. Aha, ty si zlatá. Ja. Čo, a čo tí chudáci, čo sa narodili na Vianoce? To sú chudáci. To by si neoslavovala Vianoce, by si dala pravoslávne, aby to Tak nedala rozdelené? by som svojmu synovi meno Adam. Mhm. Že, ak, že by mal aj narodeniny, aj, aj meniny, meniny, aj, aj Vianoce. Všetko, no? A však to by si dala tri darčeky, či nie? Mm. Mám, neviem sa, už som sa strašne som sa zamotala teraz do toho. <laughs> do že, tej predstavy? Do tej predstavy, že nie, nie. Dobre, vrátim sa späť k tvojmu. A, dobre, a ty si uh, teda židovka, bola si tak vychovaná. Predpokladám, že mm, je to pre teba absolútne prirodzené, celé to náboženstvo, všetky tieto veci. Ako vnímaš tie veci, keď sa hovorí, že ako keby až nadávka, že ty si žid alebo proste Ježiš buď taký žid alebo niečo tak. Ako to vnímaš? Vieš čo, je to ne, veľmi nedotýka zraňujúce. Nedotýka sa to? Uh -huh. Dotýka, jasné, že dotýka. Je to veľmi zraňujúce. Mm. Podľa mňa, nech si ako vyrovnaný so svojím pôvodom akokoľvek, tak um, sa ťa to dotkne lebo t všetky tieto stereotypy a, a tieto rasistické alebo antisemické, t tak jak ti niekto povie, že ty si blondina alebo čo, čo ty o tom vieš, že si žena, tak sa ťa to dotkne, aj keď si s tým vyrovnaná, Hej, aj keď no, si jasné. myslíš o sebe, že veríš v rovnoprávnosť, mm -hmm. alebo ja si myslím o sebe, že som absolútne otvorený človek, čo sa týka vierovýznania alebo národnosti, náboženstva, aj tak sa ťa to dotkne. Akože je jasné, že sa ťa to dotkne, len uh, preto sa pýtam, lebo je to tak veľmi zaužívané, že stále tých židov dávame do určitej škatúky, čo ako podľa mňa to. je... Myslím si, že ako národ ako taký, uh, ale uh, v podstate, keď si zoberieš celú tú históriu, genézu, to všetko, tak, uh, tak stále je to ako keby, že ste utlačovaní, alebo proste stále... To náboženstvo nie je rovnoprávne tomu, čo máme my. Akože áno, je tu 99% kresťanov, chápem, ale podľa teba, keď vidíš za hranice Čechy alebo Rakúsko, tak je to, je to také isté, ako tu, alebo je to tam rozvinutejšie? Čo ti ja viem, ja vôbec cez túto optiku to nejako ne. nepozerám. A, vôbec. Fakt si myslím, že som, že som natoľko otvorený človek, že, že sa týmto ani nezaoberám a podľa mňa fakt v 21. storočí sa tie rozdiely náboženské úplne dostávajú do úzadia, že, že teraz ako keby ľudia riešia iné témy, no, jasné. čo sa týka tej svojej identity ako, ako náboženstvo. Že to náboženstvo... To náboženstvo má význam skôr na také, také individuálnej rovine mm -hmm. pre človeka. Keď hľadaš tú vnútornú silu alebo keď sa modlíš, to neznamená, že sa modlíš teraz ku takému bohu, takému bohu Jednému. alebo takému bohu, ale skrátka sa modlíš, lebo ťa to vnútorne tá modlitba posilňuje. A či to je spojené s nejakou církou alebo nie, je už podľa mňa na rozhodnutí toho človeka. A mám pocit, že z tejto našej generácie, nehovoriac o tej generácie po nás, ako keby tí mm. mladší a mladší ľudia. Sú, začínajú byť ako keby taký viac spojení sami so sebou a nie, nepotrebujú k tomu nejakú církev, ktoré bude predpisovať, že takto je to správne a toto nie je správne. A preto ako naozaj, či už tieto legislatívne, systémové veci na Slovensku, ktoré sú fakt ako zaváňajú, sedem 17. storočím, mi nejdu do hlavy a mám taký pocit, že tu sa asi naozaj musí len vymeniť generácie, nielen u nás, ale aj, aj všeobecne vo svete a, a vtedy ako keby tá círke pôjde ešte viac do úzadia. Každá Ne nehovorím teraz, že kresťanská, židovská, Hej, alebo aká, ale, ale, tak, ale že tú ja sílu si človek S týmto hľadá veľmi sebe. súhlasím, ale napríklad si zober, že neviem, či si vedela, že naše školstvo, čo máme školské ako keby systémy a školské Uh, um, učivo, mm -hmm. niektoré veci sú ešte od Márie Terezie. Reálne. Áno? Áno. Reálne niektoré proste veci, ktoré učíme naše deti v 21. Mm -hmm. storočí sú od Márie Terezie. Tak ono Ako, bola veľká ona bola šikovnica. Áno. Hej. Ale tak zase 4 storočia si myslím, že akože... Vieš, koľko mala deti Mária Terezia? Mm. 16. Číkovnica A kedy začala? Veľmi skoro. Malo. A hlavne kedy skončila. Veľmi neskoro. Veľmi neskoro. No a tuto sa vlastne ešte vrátim k takej téme, do ktorej som zabrdla. Áno, 16 detí. Nechala som si to na koniec. To už končíme? Nie, toto bude dlhá téma. Dobre. Ináč každý sa ma opýta, že či už končíme. Že to ja som sa o si... sebe už tak dlho s nikým nerozprávala. To je super, že? To ja je to, to mám perfect. tiež rada. Ale... A ty sa s kým rozprávaš o sebe? Sama za so sebou, väčšinou. Ja. <laughs> ja, to Ja sa ja že... uspím totiž. <laughs> ja, ja. Vieš čo, no, ty si sa vydala, keď si mala koľko rokov? Koľko rokov som mala, keď som sa vydala? Počkaj. Počkaj sekundu. In two hours later. <laughs> two hours later. 32. 32 si sa vydávala? Čo, čo sa ti na tom nezdá? Taká mladá. Však, počkaj. Two hours <laughs> later. <laughs> Dokedy si bola so svojím ako keby takým tým najdlhším priateľom, ktorý je mimochodom spevák Ivan Tassler? Najdlhší priateľ? No, on bol najdlhší Počkej. tvoj priateľ. Dokedy som s ním bola? Uh -huh. Do nejakých 30? Aha, čiže ja som myslela, že dlhšie. Dobre, nevadí, niečo nové sme sa dozvedeli. A v 32 si sa vydala. Hey. Za, uh, za tvojho teda bývalého ex manžela. Ex-manžela, ex -manžela. Uh -huh. A Čím ťa zaujal? Čo ja viem, či úplne sa mi chce spomínať na môjho ex-manžela. Nie, nie, ja by som A len to chcela... to nie je akože úplne nutné k tomuto rozhovoru. Nie, ja by som len chcela povedať, že... Uh, že, proste, že sa ti podarilo teda snímať dve deti, uh -huh. najúžasnejšie na svete a že aké je dôležité uh, mať taký ten dopad na to dieťa, že stačí proste jedna zlá, jedno zlé rozhodnutie, ktorý každý z nás v živote urobil a napriek tomu tie deti dokážu, že sú tak čisté a dokážu proste tie veci príjmať a odovzdávať, že takto ty si sa rozviedla a ja nemám vôbec pocit, že by to tvoje deti zasiahlo. Že ako si dosiahla vlastne to, že oni sú stále proste úplne čisté a v poriadku. Luci, vieš to, že teraz sa nám zdajú, akože zakopme, že sú v poriadku a že sú stabilizované, je jedna vec, ale ale nevieme, aké budú mať vzťahy, nevieme, ako sa budú chovať k ženám, keď budú dospelí. Nevieme, ako ak všetky mami a všetci otcovia robia to najlepšie, čo vedia, keď sú to ľudia, čo majú nejakú súdnosť, aby teda dali tým deťom čo najlepšie a aby z nich vychovali šťastných, spokojných, vyrovnaných, láskavých ľudí, čo sa snažíš ty so svojimi deťmi, čo sa snažím ja, ale ty vieš, že Oliverko som... bude šťastný, keď bude mať 20 rokov? Vieš, aké bude mať vzťahy? Nevieš. Ty kokos. Žiadne. <laughs> ty, on, keď mi donesie domov nejakú slečnú sondru, Sondro, Sondro. ktorá proste sa len škaredo na ňo pozrie a von, tam a, sú dvere. A von to. <laughs> Nie, ja len naražam na to, že ty si proste napriek všetkým tým ťažkostiam, a bolo ich veľa, dokázala z tých detí urobiť, že sú stále spokojné a šťastné. Že čo je to tvoje vlastne tá vnútorná sila? Čo to je? Kde ju hľadáš? To je zase na začiatok teraz. Pozri sa, jak čo, čo si to cigaretku. No? Domov? Tam hľadaš tú svoju silu? Toto som normálne predstav si. S mám nachystané? Ale... Nie, ale zase som si to takto triumfla. Nie, povedz mi, čo je tvoja sila, aby si dokázala dať Vždyť tú ty silu si tým deťom? neobjavená. Ja by som ti len chcela povedať, že opra má asi zo 10 kg viac, jak ja. A peňazí tiež viac. Asi zo 10 miliónov <laughs> viac, Miliard. Možno aj 100. Hej, hej. Hey. Nie, vážne, chcem sa opýtať, čo je tvoja, kde bereš tú energiu, silu? To je taká dobrá otázka. Počkám. Ja viem, ale tak náhodno, lebo nevieš na ňu ne odpovedať. Jasné, že viem na ňu odpovedať. Len, len na ňu chcem odpovedať tak, aby, aby to bolo ako keby aj zrozumiteľné a aj pre tých troch ľudí, ktorí budú počúvať tento podcast. Mohla by si prosím nepodceňovať <laughs> moju váhu, výšku, bankové konto a môj e, výduch tohto <laughs> podcastu. Ďakujem ti veľmi pekne. Máš, máš výduch, dobre. Čiže, čiže pre všetkých, ktorí vďaka tvojmu výduchu budú počúvať tento podcast, aby to bolo ako keby zrozumiteľné. A hlavne mne po tom, čo sa stala táto životná sračka, mi začali písať väčšinou ženy, mm -hmm. ktoré, ktoré buď žijú podobný príbeh, alebo im je ubližované, alebo sú mm -hmm. v nejakých vzťahoch, z ktorých sa nevedia dostať von ale mi, len mi napísali. A strašne často mi píšu stále, mm -hmm. že ich to ako keby posilňuje, že, že to tak dopadlo a že ako na mňa mysleli a cudzí ľudia mi v potravinách ma zastavila včerom pani, ktorá povedala, že ja som... Vám tak držala palce. To je úžasné. Hej, hej. A, a mám pocit, že tí ľudia často ako keby hľadajú možno že takú silu vonku, mm -hmm. tak ako ja, keď sa mi to dialo, aj v ťažkých situáciách životných, aj ty, keď si v ťažkých situáciách hľadaš tú silu zvonka, aby si si ju mohla dať nejakým spôsobom do seba, a, a, aby ťa posilnila. Tak preto chcem povedať niečo také, čo by ľudí, ktorí to teraz možno, že potrebujú, lebo sú v takom rozpoložení alebo, alebo v takej životnej situácii, že potrebujú zvonka, nejakú nádej a posilnenie, aby im to dávalo hlavu a petu, tak rozmýšľam, že čo je ten moment, taká tá, tá myšlienka alebo taký ten zdroj tej síly. Vieš tak čo, ja si, už viem. No. Ty prvá a ja potom Ja paham. si myslím, že zdroj tvojej síly je stále to, že ty si veľmi potrebná pre tie deti a nemôžeš proste si sadnúť a povedať si, že nevádzam podľa mňa zdroj tvojej síly je to, čo zároveň tie aj tú silu bralo, keď si tie deti nemala a to bolo to, že si ich chcela naspäť. Ale môžem sa mýviť. Ale toto je také ako, že to súvisí s deťmi. Vieš, že tí deti hmm. raz vyrastú a čo? A potom keď vyrastú a pôjdu do Liptovského Mikuláša, kde ideme dať vojenskú akadémiu. Sme sa ja bavili o tom, vlastne, tom týždeň, že tam ideš poslať ja Olivera. Zdravudla. Nie to, Liama tam idem poslať. Liama na internátnu školu, áno, hej. Áno, <laughs> hej <laughs> lebo má trošku veľa energie. <laughs> <laughs> Presne. Ale no, Takže ideš? čo, potom tie deti odídu z tvojho života a ty zostaneš... Ja mám ešte troch psov. Uh to ja nemám. Ja si práve, že myslím, Úplne ako keby opak toho, čo hovoríš ty. Že bez ohľadu na to, čo sa ti deje, bez ohľadu na to, kto ti čo v tom živote robí, bez ohľadu na to, či máš deti, nemáš deti, chceš mať deti, nedarí sa ti mať deti, bez ohľadu na to, tú, tú silu máš v sebe, že ty si ten, ten hnáci motor mm. sám seba. Že, že aj keď ti niekto, neviem, akým strašným spôsobom ubližuje, alebo keď ti niekto nadáva, keď sa ti niekto vysmieva, keď ťa niekto zraňuje nejakými primitívnymi komentármi na nejakom... Počkej, čo teraz sa na Instagrame. Teraz <laughs> to... už je, počkej, nové, je, teraz je Clubhouse. Na Clubhouse tam, tam to nie je úplne anonimné, ale skrátka keď ťa niekto ako keby takýmto spôsobom zraňuje a uráža, ty máš vždy v sebe taký malý kúsok, úplne miniatúrny kúsok, kde si len ty. Mm. A kde nepustíš nikoho iného, kde nikto iný ani nepatrí, lebo to je len tvoje. Hej. A nikto iný tam ani sa nemôže dostať, aj keď je to tvoj muž, ktorého miluješ, aj mm -hmm. keď sú to tvoje deti, ktoré miluješ, ale je to zkrátka takéto tvoje, len tvoje. A je to úplne malilinky, taký mikrokúsok v tvojej mm -hmm. duši, ktorý tam je a ktorý tam musí byť a ktorý si musíš pestovať. A to je, povedzme, ten zdroj sily. Toto je krásna myšlienka. Pozri, teraz som to pláče. Teraz som to išla. Uh -huh. Ďakujem ti veľmi <laughs> za túto myšlienku a aby sme to trošku akože tak um, nadľahčili, lebo ja by som teda chcela povedať, že ty máš teda ten svoj kúštik, svoju dušu, svoje všetko, ale máš aj, aj ľudí, ktorí ťa majú strašne radi, aj zážitky, aj deti, aj toto všetko a za pár rokov si povieš, že uh, ja som bola videta. Nee. Uh, čo? Ne. Čo? Nie, zabudneš <laughs> na to celé, čo sa stalo vôbec. A tak to nikdy ne, nezabudneš podľa mňa. Ale na zlé veci zabudáš. Ty? Nie Zabudáš? Ale ty? Nie. Tak, tak, tak ty traja, čo to pozerajú tak, a počúmajú. Tak vy zabudnite na veci, čo sa stali. A, ale nerípeš sa v tom. Nie, nie, nemáš také stavy, že si teraz spomenieš, že a, toto alebo toto. Hej? Že snažíš sa to proste nejako neriešiť v tej hlave. Ty nie. Máš nie. také, že sa k tomu vraciaš? Nie, nie, ja si myslím, že, že ja mám takéto šťastie, že, že, Milan Kunder má takú knižku, sa to anglicky volá, že Unbearable Lightness of Being, neskutočná ľahko žitia. A toto je niečo, čo, čo, mám rada aj na ľuďoch, aj ty napríklad toto máš, tu, tento joie hm. de po francúzsky, tú radosť toho života. Počkej, ešte nejaký máš jazdy to, jazdy máš to. Nie, vieš čo, ja mám, moja sestra mi to vždy hovorí, že ty si úžasná, že ty si šťastná, ale my všetci okolo teba beháme, jak taký rintindinovia, takže Áno, ja som spokojná. Ale máš to. Máš to, v <laughs> sebe ten dar. Vieš, že, že, že mnohé baby, mnohí ľudia, keby mali za sebou to, čo ty, by boli tak zlomení, hmm by akože... doma v depresiách so 150 kilami. No, to, a... je, to zase není úplne ďaleko. Ale <laughs> dobre. Už si ma dneska gopra, ale pri, prirovnala, takže... Ľahšia opra. A ľahšia opra, a svetlejšia, <laughs> chudobnejšia. svetlejšia chudobnejšia opra. A mám ale, trošku viac vlasov. Ale na... presne, že to je, to je, ty máš v sebe tiež ten dar sa Aj... tešiť zo života. Aj keď si to možno nepomenuješ tak každý deň, hm? možno si to nepomenuješ tak každý mesiac, ale zkrátka máš v sebe tú ľahkosť, ľahkosť toho bytia a toto si myslím, že má Máme obidve veľmi podobné. Áno, áno, my sme... Niekto to nazývaš ľahkosť bytia a niekto to nazýva nezodpovednosť, napríklad moji rodičia. Aj moji. Aj tvoji. Tak fajn. A dobre, ja som vlastne vždycky na konci tohto uh, podcastu, kde... Pusu. Pusu, po, kde povieš aj to, čo by si nechcela. Dúfam, ano. že si povedala niečo, čo si nechcela. Uh, napríklad tvoju fóbiu o holuboch. Uh -huh. No, uh, každý nám donesie nejaký dáreček ano, priamo z domu. E, to ti možno niekto pošle potom. Potom, potom to podcaste, že pre Boha. donesla si nám dáreček, ktorý je proste tvoj. Hodila? Aha, áno. A dáš nám ho? Počkaj, odovzdám slávnostne. Dobre, ano. to rozvalím. mi niečo, Poďme, čo... že hádaj, čo to je. Už si mi povedala. A podľa zvuku? Guličky. Aha, dobre. <laughs> <laughs> Toto by si si mohla dať. Neskvík. Že... Neskvík. <laughs> Počkaj, nejaká reklama. A to je no. pekné. Tak mi to opíš, ako to vyzerá a povedz mi, čo to... Počkaj, ja teraz neviem úplne, že ako to je. To si si kupovala kde? To tie je nejaký taký... A to je pekné. Šperk. Ak by to Hej. náhodou niekomu nedošlo, keď sa vylosuje, obráťte sa na mňa. Je to taký šperk. Počkaj, má to aj nejaký popis. Viac farieb do života No, je napísané, to tak. ide presne k tej myšlienke, ktorú si ty povedala, tak to by to nejako malo vyzerať. Aha, no, alebo možno je to aj nie. Tak ťažitko v strede červené. To si môžete, keď sedíte na obede položiť, aby vám servitku neod... Svaklo, alebo... tak. Je to aj praktické. Je to veľmi praktické, ano, áno. Aj pekné. Aj ako ťažitko. Uh, nie, čiže toto si nám, uh, ak, ak náhodou vyhrá teda uh, chlapec. Počkaj, my máme súťaž. Áno. A čo bude otázka, Z čoho mám fóbiu a ty? Áno. <laughs> Nie, to bude vlastne, funguje to tak, že na svojom Instagrame a potom na našom Instagrame budú ľudia zodpovedať určité jednu otázku. Uh -huh. To napíšeme, aká bude otázka a vylosujeme jedného výhercu, ktorý získava cenu odvery od priamo od nej z domu. Ano. A bude tá krabička aj podpísaná. Dokonca. Áno. A takisto získa od nášho partnera, od Direk Real takú tú svoju táštičku do novacnosti na spanie, kde máš hrnček, tričko na spanie a čaj. Teraz som to povedala jak Emma Tekeviová. Áno. Krásne. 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 Veri, ďakujem veľmi pekne, že si došla, že týmne. si toto so mnou zvládla. Uh, že si ma... Uh, že, akože mala som veľkú tremu pre tebou, lebo 19 no, rokov moderátorke no. rozumieš. Ale ďakujem veľmi pekne, že si nám všetko povedala, čo si povedala. Máš to určite ešte veľa čo povedať, to povieš ušarkané, lebo on ťa to zavolal <laughs> skôr ako ja. A, a ďakujem. No, verím tomu, že sa nevidíme zase o rok. Ja to dúfam. To dúfam. Ďakujem. Ja veľmi pekne ďakujem, že som mohla takto príjemne hodinu rozprávať o sebe. Bolo <laughs> <laughs> to zábavné, poučné. Tak som rada. Veľmi ma to bavilo. Ďakujem ešte raz. Ja a ja ďakujem dobre aj za cenu. Si želám. Ďakujem. Ďakujem. Aj vám všetkým. <laughs> Ďakujeme, že ste si vypočuli tento podcast. Ak sa vám páčil, odoberajte nás na sociálnych sieťach a YouTube. A nezabudnite si vypočuť ďalší diel.